Ešte stále dorastenka Amy Belgreb. V prvom mieste Slavia STU Bratislava na druhom a Skaličanky tam bojovali o tretiu pozíciu a bol to pozoruhodný výkon od Bendovej, Kovačovej, Celerovej a Grebečiovej, ale odovzdávky neboli úplne ideálne a možno aj preto ten čas nebol pod hranicou 45 sekúnd, čo sme kútiku duše dúfali, že by sa to mohlo podariť. Do týchto chvíľ bol na úrovni 45-81. Taky talentovaná juniorka Ema Bendová. 12:40, čo by mohlo znamenať postup do finále. Ešte boli len reprezentačné týmy a vy ste tam súčasťou toho samozrejme, takže blahoželáme našej Atletike Bratislava.